16. novembra odohrala Dukla vyrovnaný zápas na ľade Martina. Vedenia sa ujali Seničania v 9. minúte zásluhou Alexa Kocmana. Martinu sa podarilo otočiť skóre dvoma rýchlymi gólmi v 35. a 36. minúte. Vypätý zápas bol sprevádzaný množstvom vylúčení. Jedinú presilovku sa podarilo využiť hosťom, keď minútu pred koncom druhej tretiny skóroval Šátek. V 42. minúte sa opäť presadil Mišo Šátek a zabezpečil víťazstvo Dukly. No, bol to konečne zápas, ktorý si chlapci užili, lebo to bol hokej. Martin je veľmi hokejový, takže malo to taký punc aj vyššej ligy. Pristúpili sme k tomu zodpovedne. Chalani sa snažili dodržiavať, čo sme si povedali v kabine, bojovali jeden za druhého a mali sme aj šťastie, čo k hokeju patrí, takže to sme slavili úspech. Tam bola pekná atmosféra, dobrý hokej. Ja si myslím, že ľudia si tam prišli na svoje. Vyhralo sa za 3 body, čo si myslím, že tento tým stmelilo. Podali sme tam tímový výkon a to sa nás čaká o týždeň v Puchove. V sobotu 23. novembra sa Dukla opäť predstavila pred domácimi fanúšikmi proti Prievidzi. Zraneniami oklieštená senická zostava vstúpila do zápasu lepšie, keď už v 3. minúte využil presilovku Kristín. Prievidzi sa v 7. minúte podarilo vyrovnať, no zvyšok zápasu už patril domácim. V prvej tretine sa ešte presadili Kľučiar a opäť Kristín. V druhej tretine zvýšili skóre na 5-1 postupne Šmach a Jarolín. V tretej tretine pridali svoje druhé góly v zápase Kľučiar a Šmach a víťazstvo 8-1 spečatil presilovkovým gólom v 52. minúte Čagan. Bol to ťažký zápas, hlavne na hlavy sa na to nastaviť, že proste sú aj takéto súperi, čo proste musíme vyhrať za 3 body a nič iné sa nepočíta. Dnes to bolo trošku ťažšie, pretože sme vedeli, že každý súper, ktorý príde už hrať proti nám, tak sa bude chcieť proti nám nejakým spôsobom vytiahnuť. My sme boli trošičku zase v okleštenej zostave, ešte počas zápasa sa nám zranili dvaja hráči, takže sme dohrávali vlastne na 13 hráčov, ale zvládli sme to a našťastie sme dali na začiatku viac gólov a tak to potom išlo fajn. V takýchto zápasoch je najdôležitejšie streliť rýchlo prvý, druhý gól. Nech opadne trošku ten stres hokejok a potom sa hrá ľahšie. Dnes dve využité presilovky, naopak všetky oslabenia ubranené. Špecializujete sa na to na tréningoch? Tak určite dneska v hokeji rozhodujú tieto špeciálne formácie. A o tom to je. Presilovky musia dávať gole a oslabovky nedostať. Pracujeme stále s presilovkami, len je trošku problém v tom, že málo kedy sa stretneme vlastne spolu, takže to varujeme nejakým spôsobom a dnes sme mali šťastie, dnes to vyšlo. Najbližšie zápasy čakajú Seničanov v Púchove a v Partizánskom. Už sme s nimi hrali, tak vieme v podstate, čo máme čakať a nás zdobí to, že musíme ťahať za jeden povraz a máme tú kvalitu na to, aby sme rozhodli takéto zápasy. My sa pripravujeme stále poctivo a rovnako podľa našich možností a schopností, a chalani trénujú, my sa snažíme z toho minima vytlcť maximum. Dukla sa opäť predstaví doma v sobotu 14. decembra proti Leviciam.